ako za týmto je, že spravodlivé je de facto to, čo tí ľudia môžu ovplyvniť, keď môžu ovplyvniť svoju pozíciu. Preto vlastne napríklad, prečo je taká populárna myšlienka medzi liberálmi aj v Amerike, ale kdekoľvek inde, že na základe rasy by si nemal byť vylúčený zo spoločnosti a nemal by byť žiadna diskriminácia, na tom sa zhodneme. Ale prečo? Pretože ty keď sa narodíš ako Černoch, tak si nejako nemohol ovplyvniť, či si sa narodil ako Černoch, Beloch, Žid alebo akokoľvek, a preto by si mal mať tie isté podmienky ako tí ostatní. To je tá myšlienka rovnosti, takej tej formálnej rovine, ktorú podporuje každý liberál. A ten ľavicovejší posun, ktorý tam ja dávam, je, otázka znie, a tam advizujem na mnohých neomarxistov, ale do istej miery to sa snažím rozvíjať aj na vlastných úvah. Môžeme my ovplyvniť, alebo nemôžeme my ovplyvniť iba to, ako máme farbu pleti, alebo ako máme fyzické, alebo národnostnú príslušnosť, náboženstvo. My nemôžeme ovplyvniť ani to, aký máme talent, aké máme schopnosti, v akej sa narodíme rodine, v akej sociálnej pozícii sa narodíme, aké sme vzdialenostne nadaní a tak ďalej. To všetko tiež nemôžeme ovplyvniť. Robí nás za to vinných a zodpovedných a hovoriť o nejakej individuálnej liberálnej zodpovednosti za svoj život je v tomto prípade taká pretvárka. A aby si teda mohol hovoriť o spravodlivosti, musíš tieto veci, ktoré človek nemôže ovplyvniť, eliminovať nejakým spôsobom. A nie eliminovať, to sa nedá eliminovať v zmysle, že teraz všetkým dáš nejaké dovienka, nejaké rovnaké množstvo talentu. Môžeš to eliminovať v rámci distribúcie. Iným spôsobom povedané, nebudeš na to hľadiť pri distribúcii. A na čo teda máš hľadať pri distribúcii? A to je tá otázka, ktorá tam rieši. No, máš možné rôzne kritériá zásluhovosti v tej teoretickej rovine. A jednou z tých kritérií je morálna zásluha, jedným z tých kritérií je trh, jedným z tých kritérií je Marxová práca. A ja hovorím o kritérii čistého úsilia, čiže o pracovitosti. A ten posun v porovnaní s Marxom je ten, že Marx hovoril o práci, každému podľa jeho práce. A čo to znamená práca? On vlastne hovoril o schopnostiach. On hovoril o tom, že keď si schopný robotník, tak si zaslúžiš zarábať primerane tomu tým svojim schopnostiam. Lenže práve tá schopnosť je jedna z tých vecí, ktoré ty nemôžeš ovplyvniť v tom svojom živote. Preto ja hovorím o posune, že ak má byť naozaj niečo spravodlivé, tak to nie je to, že koľko pracuješ, ale ako si pracovitý. Čiže aj ten človek, ktorý dáme tomu nemá ten talent, alebo nemá tie schopnosti také silné, ale naozaj sa snaží, vyvíja to úsilie, tak ten si zaslúži takú istú odmenu ako ten, kto ten talent má, pretože nemôže za to, že ten ho má a ten ho nemá. To je proste genetická lotéria, prírodná lotéria, ktorú ty ovplyvniť nemôžeš. Preto ja hovorím o spravodlivosti na základe čistého úsilia, tak to triviálne to vysvetľujem, ale ono to tam je postavené na nejakých filozofických konceptoch. No a samozrejme kvantifikovateľné a v rámci potom do praxe prevediteľné, to je veľmi ťažko, toto je čisto akademická, analytická záležitosť, ale ten spôsob je práve pomocou tých kooperatív napríklad, ktoré by ohodnocovali prácu jednotlivca de facto egalitárne, rovnostársky, a ten rozdiel by bol iba v tom, či ten dotyčný má úsilie, povedzme, dovzdelať sa, či má úsilie, povedzme, na to, aby vyvíjal aktivitu nad rámec, či ponúka nejaký vyšší výkon, nie na základe toho, že má talent, na základe toho, že sa usiluje, že sa snaží, že má tú pracovitosť, že vieš, proste vidíš v kolektíve, kto je pracovitejší, kto nie je pracovitejší, a tam by boli jediné rozdiely, ktoré si viem predstaviť ako spravodlivé v rámci príjmu. Ale iné rozdiely, také, ktoré ponúka, povedzme, trhový mechanizmus, tak tie sa nedajú označiť za spravodlivé, nie na základe kritéria práce, ani na základe kritéria morálnych zásluh, ani na základe kritéria čistého úsilia, pretože ten trh je postavený na de facto náhode. To je otázka, ty môžeš byť maximálne schopný, šikovný umelec, ale dajme tomu za daných okolností, v tomto období tvoje dielo nikto nekupuje, lebo ja neviem, je kríza a čokoľvek, a o 20 rokov si taký istý šikovný a rovnako schopný umelec, ale dáme tomu, nie je kríza, je v móde práve tvoja konkrétna náplň umelecká a strašné peniaze na tom zarobíš. To je proste tak arbitrárne a to je tak náhodné, to rozdielovanie na tom trhu, že sa de facto na ňom nedá postaviť žiadna teória spravodlivosti a vedie to maximálnym nespravodlivostiam. Máš maximálne pracovitého, šikovného robotníka, ktorý od rána do večera drie a zarobí ti 300 eur. A potom máš nejakého Celadona, ktorý sa narodil v dobrej rodinke, od otca získal kapitál, ten kapitál plodí ďalší kapitál, ide mu to, a keď už má 100 miliónov, tak potom ten kapitál, keby bol v komatickom spánku, tak proste sa bude ďalej zveľaďovať a on bude stále bohatšie, nemusí preto pohnúť prstom. A toto ten trh absolútne akceptuje. Trh proste sa vôbec nezaoberá týmito morálnymi danostiami jednotlivcov, týmito spravodlivými vzťahmi. Trh je nastavený tak, aby to efektívne fungovalo, aby ten kapitál sa zhodnocoval. A toto nie je spravodlivé. Takže v tejto akademickej rovine
na tých 500 stránkach riešim v zásade toto. A či sa na tomto dá postaviť alternatíva, tak dá, ale nie som taký naivný, že by som si myslel, že zatiaľ teraz poďme robiť revolúciu v mene čistého úsilia. Skôr ide, to, že ide o to, že keď nám už ten projekt socializmu zlyhá, tak sa bavíme o nejakých alternatívach, ktoré mu dajú nejaké morálne posolstvo. A to je jeden, a to už tým skončím, čo týka Marxa. Marx bol veľmi bravúrny, bol kritik kapitalizmu, ale on nebol teoretik socializmu. On v tých svojich dielách neponúkol víziu, ako to má vyzerať. On, to by bolo aj nevedecké, on to odmietal. On hovoril o tom, že čo je zle na kapitalizme a kam ten kapitalizmus speje. A odhalil tie sily, ktoré ho môžu vlastne rozbiť. Ale tým, že Marx de facto v prísne vedeckých ekonomických kategóriách neprejudikoval, že čo bude a aký mal byť ten socializmus alebo ten alternatívny systém, dal tam maximálne presne zo pár týchto hesiel, že každému podľa jeho práce a tak ďalej, ale on to ďalej filozoficky nerozoberal, tak tomu socializmu chýbal morálny background. Ten socializmus nemal žiadnu morálnu, filozofickú, kategoriálnu výbavu a potom sa premenil na čistý utilitarizmus. A potom bolo veľmi ľahké pre toho Lenina si vlastne nasekať to, ako potreboval za daných okolností, čo už nemal s tým marxizmom de facto nič spoločné. A preto ten socializmus, tým, že nemal tú morálnu základňu, a odmietal de facto aj menej toho historického materializmu, aký si morálny diskurs brať tak vážne, ako by si zaslúžil, tak potom dodnes nemáme vlastne nejakú morálnu teóriu socializmu, alebo sa o ňu začalo snažiť až západný marxizmus, niekedy po druhej svetovej vojne, to vtedy bola úplne opomínaná a toto marxizmu veľmi uškodilo. Preto si myslím, že dneska to treba ďalej rozvíjať aj v tej teoretickej rovine, lebo raz, a to sa fakt môže stať o tých 30-40 rokov, že príde k tomu zlomu a zrazu tu bude treba pomenovať tú alternatívu, tak aby sme neboli na vode, aby sme tam proste mali nejaké silné morálne zábrany, ktoré by nemali byť čirým moralizovaním, ale ktoré by mali mať pevný systém, ale mali by to byť niečo, čo je zdôvodniteľné, ale tak nejaké každodenné moralizovanie typu, že ľudia by mali byť lepší a máme sa radi a budeme strašne solidárni, to je nezmysel. To proste to, na tomto postaviť teóriu, to je banalita. To je morálny gíč a toto ja nikdy nemiem podporovať a preto aj keď sa mnohokrát bavíme aj slovenský kontext, to teraz, že sa tu teraz postaví nejaký strašný intelektuál a povie, že a odmietam korupciu, a kto ju neodmieta? Toto sú tak banálne záležitosti, jasné, že všetci odmietame. Máme sa o tom, ako ju zvrátiť, ako spôsobom to zmeniť. Alebo sa postavím a poviem, ľudia by mali byť lepší. Jasné, že by mali byť lepší, ale tak ako teraz to je pre mňa ako nejaký program, že ako ich zlepším, ako ich spravím lepšími, čo im ponúkam ako alternatívu. Takže vymaňme sa z tej banality a bavme sa naozaj o reálnych alternatívach, reálnych možnostiach a nie o nejakých sníčkoch a morálnom gíči, toto niekam nepovedie. Teda ty máš nejakú predstavu tých morálnych... To je práve tie knihy, že... A to tam aj píšem úplne otvorene, či si ľudia zlí, ako bol Ivan Karamazov, alebo dobrúčky, ako je matka Teresa, na tom vôbec nezáleží. My musíme pomenovať, čo je spravodlivé, bez ohľadu na to, či sú ľudia zlí alebo dobrí. To s tým vôbec nesúvisí. Tam to ide proste o ten systém. Keď ten systém dokážeš nastaviť, tak je úplne jedno, či si zlý alebo dobrý. Príklad sociálny štát. Sociálny štát je mechanizmus, ktorým ty nič nespravíš. Ty sa len pláca daní, pasívny, proste ten štát ti zobrie dane a oni ich prerozdelí tomu chudobnému. Ale ty si nespravil de facto nič. Takže keby si bol ty teraz maniak, zločinec, najhorší človek na svete a ja povedzme matka Teresa Celestina, strašne dobročinný a strašne dobrý súcitiaci, tak je to úplne jedno, lebo z obidvoch nás ten efekt je ten istý. Ten je o ten mechanizmus. Ja sa nemôžem spoliehať na to, že ľudia sú dobrí alebo zlí. Proste oni sú aj dobrí, aj zlí, tam žiadna prírodzenosť neexistuje. Záleží o tom, jak vyrastáš, v akých podmienkách, či ti dal otec 5 rokov facku a teba to ovplyvnilo na toľko, že teraz si zlý, alebo nejaké iné drastickejšie príklady. Proste ľudia môžu byť dobrí, zlí, ten systém musí spravovať tú spoločnosť bez ohľadu.